transparentného účtu prezidentského kandidáta Andreja Danka zmizli jednocentové príspevky. Danko ich musel zo zákona ako neidentifikovateľné platby odstrániť. Jednocentovky začali na účte pribúdať po jeho legendárnej dopravnej nehode. Ty si tu dlho nebol, ale asi vieš, keď nepovieme ti, aby si sa zasmial. Príspevky boli určené na opravy jeho zubov, semaforu a tak ďalej. Aj teda na autoškolu by sa mu vyšla. No, Danko má podozrenie, že jednocentová smršť je síce na jednej strane zábava, ale na druhej ho má na svedomí organizovaná skupina s cieľom poškodiť strane. A tí, čo tie peniaze poslali, by mali vysvetliť, či boli organizovaní. Pozor. Teda, keď už si ma takto vyvolala, že som tu dlho nebol, ja som bol naozaj, priznám sa, v Dominikánskej republike. Neverili by ste, oni vôbec nevedia, kde je Slovensko. Dokonca oni nevedia, kto je Danko. Neverím. Sú oveľa prichádzajú. Stratená krajina. No. Ale keď už je tu, ja si myslím, že on by mal byť v tejto relácii a mal by tu byť. Každú reláciu, nemal by sa s nikým striedať. Kto sa to nestrieda? Eňa je tu stále. Ty, keby si mu požičala tú Trumpovú parochňu, čo máš, ani by diváci nezistili, že je to niekto iný. Lebo tá podoba tu je. No, počúvajte, ja sa priznám, keď už si zase ty mňa teraz načal, tak ja sa priznám, že ja sa mu tiež zo pár poslala. Tých jednocentov. Ale, pán Danko, takto, hej, ja to naozaj v tom najlepšom úmysle a tak trošku teda aj ako úplatok, hej, lebo viem, že vy rozhodujete o tom, kto bude moderovať ktoré relácie. No. Aspoň teda vo verejnoprávnej ste sa tak vyjadrili, tak dúfam, že nezajdete za riaditeľom tejto televízie. Lebo ja by som tu ešte chvíľu rada. To ti ja vybavím môjho. No. Ale ja som tu chcel ešte niekoľko detailov vypichnúť, no. Predsa len. Viete, že zlomil si vraj teda zub. Áno. Predstavte si zlomiť zub, ale nepoškodiť si okolie, teda ripák. Áno. No. To znamená, že musel byť vycerený zuby, musel byť ako taká piraňa, že akurát si iba zub a nič iné. No. Ako je toto možné? A tu, že škodí SNS, najviac škodí SNS Danko. Bezkonkurenčne, nemá konkurenciu. Cicero si dával pod jazyk kamienok. Takto si trénoval, aby hovoril plynne, aby netáral hlúposti. Ja si myslím, že ten jeden centík by to tiež dokázal. Jak by napadlo, Milan, jak ty si hovoril o tom, že... No, zlomený zub bez rozbitých pier. No. Ja som na to prišiel. On ten Danko si zabudol doma okuláre a jak išiel to maute, tak išiel na dôchodcu. A povedal na no, nevidel semafor. Naši kandidáti na slovenského prezidenta sú takí úžasní, že si ich všímajú aj v zahraničí. Jeden pán, ktorý pracuje v medzinárodných... taký ústav medzinárodných vzťahov, sa zaoberal tým, že kto na Slovensku kandiduje a prišiel so záverom. Zmenili sa pomery na Slovensku. Voľakedy v malých dedinách a mestách, keď bol niekto mentálne niecelkom plnohodnotný, sa nedostal ani za chotár. A teraz môže kandidovať na prezidenta.